Keď si vypnem zvuk, počkaj. Maria, jedno video. Pred 11 minútami. What the fuck? Let's go, Robert. Spamätám ešte, ako Ľudia, tak nič, moji kamaráti a zrušili hovor. Ach, moj. Ahoj, kamaráti, keď som bol celým typkom, Bota, u neho bol kamarát, čo je tiež môj kamarát. Takže, ako v dnešnom videu budeme testovať beravko. Už som ho dlho nehral, takže ideme sa to pozrieť. 5 gejlkov za free? Contest over. Získal 5 gejlkov. Juuu. Čo mi páne, poď! Papi. Nič dobré, ok, takže ideme. Dáme si toto, ne. Hento, dáme si ten, počkaj, dám si matku, hej, dám si toto, ne, dám si toto. A dáme si Shelly. Máme proste môj bratranec. Ako je bravko. Takže tak. Takže neviem, keď tak je to také. Ideme... Bullet Brawl. Ideme knockout. Uj. Sranda, poďte. Dlho, že toto video nebude tak extra dlhé. Mám také 3 kola max. Ok, takže vidíme tu mid, taký matchup. Počkaj, tu není a do prdelky. Do prdelky tu nič není. Ja. Však ja mám úplne tu ako taký dement. Počkaj, tága. Papi. Počkajte. A ja späť, počkaj, len som si strhol také vodu. A už... čo školo. Joj, kill. Skoro kill. Poď, kill. Tu dám kill. Tu môžem dať. Tu dám kill. Nie. Yes! Oh, yes. Nice, a musíme ísť také, teraz sú enablovať tieto paverky. Ukáž. Showdown, ne? Ideme 2. A start up. BOOM! Super. Ok. Bla, nic zaujímavé. Alebo 1000 kreditov áno. Dabele 1000 plus 500 kreditov, ako by si mal dostať. Prdelky. Round, go. Super has a time, and never know what had to be sorry.
How could be the reason why you were telling God this lie? Once I got a fish alive and beside. How could oh, nice, nice. Eggy, eggy, eggy. O, viem tam Chicken Ricka. Nie, nie, nie. Toto je bad, toto je bad, toto je bad. We are not going round. Ešte všetci sú alive? Bro. Ešte 4 týmy left. Neviem, či to je všetci, potom sa stačí jeden tým sa prevracia. Kurňa. A jen tým dole. Ale ja som dead tu. Dobre. Keď ten tam Mortis po tamtom. Nice, nice. Áno, po Brokovi. Áno, choďte po Brokovi. Choďte po Brokovi. Neviem, koľko hitokov to dáme asi. Ešte dáme jedno. Ojoj, kopnem. To nedám. Helna. Druhý kola. Ok, ja sa idem kúknúť. Jak sa to... Nie, exit. Nie, exit. Dobre, toto... Nie toto... Battle Rock. Oh my god, má to sa stříhám na 100%. Battle Lock. Jeden. Video už má 7 minút. OK. O to bude všetko po dnešnom videu. Čaute. Cus.